Na eseji je zabanovaných za deň v priemere 30 ľudí za cheating. 30 ľudí na eseji, lebo všetci, čo majú cheaty na FACEIT, majú aj na eseji. Ty si jaká Wikipedia? Lebo som to googlil, ty pendent FACEIT. Už tretíkrát si ma okradol o 4 eurá restie. Ty budeš sa sem poslediť. Nožikom teda. Zajebo, hovieš. Zajebo, ježiš. No. Jakubové z 3x3 sám ďakujem ti, už tretíkrát si ma okradol 4 Ečka, kámoško teraz už iba za 3 Ečka, lebo je zľava nejaká. Sú vidia tvojich 43 mesiacov a núzov 31 mesiacov, skoro jak môj vek, keď nechce skámoško. Okej, máš poslednú hru, nemá ja troliť. Daj mi ten revolver, ja mám vestu. Ty. Hrajte. Pozaj sa, keď dostaneš vantabonom, pozaj sa. Urej. Na hit, šaňo lag mám. Na mide má 20. Čo sa stalo? Som mŕtvý? 20 má na mide. No si. Ja neviem, čo sa stalo, mám lak. Tak ten, hej, nuby sú to, nuby. Sajď. Neviem, prešlo v cest. Kde má ten gol hlavu? Na schodoch je. Mám mi dal hlavu. Dopovedal si to nuby? Pozíte ostatných, kto si povedal? Dva schody. Povedal rest? Aha, nuby. Nepadlo? Hej, rest, lebo 5 na fyzite sú, nikto nie je nub. Na 5, lebo. GG. Fancy. Bolo, kde si? Padlo mu to. Padlo mu to. Slovenský internet, vieš. Point to point linka. Čo je to point to point? Vysvetlí mi. Ty nevieš, čo je point to point linka? Ne. Predstav si, že máš anténu za 600 euro, svoju, oni majú anténu za 600 euro a z tej antény ide slovo linka bod na bod, iba z jednej antény na tú anténu. Poďte aspoň. Nemohol ma nechať. Grinda, nám buďte si prosím zavrí píču. Ale on sa pýtal, či je point to point. Ale ja mám píč, že sa pýtal, že sme jej kurva. Ale veď on by aspoň pošlo to, čo mu ide na site, keby nemrmleš. Čo si nemôžem odmutovať? Mermlož! Prečo si nemôžem odmutovať bota Fina? Chcem vedieť, čo mi napíše. Ragman 28 dalo, čau. Poďme, čau, staj, čau. Máš to potom rez na Twitter, ten post. No. Dobre, dobrá zbraň. Dúfam, že si nemal nákup Grinder. Som easy. Na hity. Dvaja sú tam. Ježišmária. Šmitko mi dal cez stenu. Prehoď Bona. Aha, môžete tam mohli podľať všetko? Hej, pohodič kámoško. Úplne som kľudný dnes. Krídeček, cítim sa fajn. No bolo prejsť, nadýchať sa trošičku. Pospal som si dobre. Púzol stream. Neviem, čo sa to stalo akože. Bojím. To bolo Bčko. Už idem. Zabíte bota. Ide, našľte. Puši short, Galen, puši short. Ej, bot, zastavte rýchlo! Zoberte si bota, lebo už skápem. Ja už sa napojím. Berte ho rýchlo, nenasadte. Nenasadte! Vy ste... Prečo ste nezabrali bota? Pekne. Idem ti... Čo chceš na smoke Ačko? Čo chceš tam smoknúť? Povedz. Nechcem nič. Počkaj, uklúniť situáciu. Chvíľku musíme ustáliť sa, možno niečo pušnú. Idem dávku. Povedz, keď budeš pred Ačkom. Aspoň keď ráž vystrelíš alebo niečo. Nech majú info. Skúsim skartovať. Možno začne stiahovať toho Bčka, vieš. Třeba nevěděl vanguard, konec to. Keď takto skočím bonot, bude to počuť, alebo nebude? Nie, nie. Chodok. Ja som v ápoch, čo mám robiť? Niečo rob, zavrú. Vydrž, vydrž, chvíľku ešte želo. LOL. Nice. Ale jak išiel kokot, že? Úplne, potkaník. Dobre. Nice! Máš pre nás ešte? Daj ho, zasi podo mňu. Hodím smogramit. Chceš ho fajčiť? Oni sa zapadli si počas zápasu? Víš, že šajňa nepočujem. Čo sa mu spravili? Jo, vyžral kokot. Je tu? On to púšol ďalší barák. Púšol barák má kalach, chalani. Jeden barák v kalach. Po tebe. Snažíme sa. Griner, čo tam bolo zácko? Ja som zadol ten barák, čo to tam bolo? Chcel som vyskúšiť, bolo. Čím skáš, jakým tlačítkom? Bugol som sa o lavičku, tak poďte špičku. Jaký máš jump? Chceš vidieť ten skok? Jaký máš jump beat? No ukáž, na prvý krát, ak sa neskočíš, tak si kokot retardovaný, dobre? Poď. Dobre, tak hýbaj. No ukáž sa. Dobre. Tiel si? No skáč! Dobre, dobrovoľný vybral a povedzme si, ktorý obsah je zabavný, ale už nech ten priznačík Cičínovský byl pomluvec, co asi je tajný externí zaměstnanec Spejnu a pacientu drze hubu. Tak to je skočí Grinde. Zle to bolo? Áno. Andreáš, keď to spíču bolo. Aby som nadrgol na tebou. Už tam nikto nebol pri tebe. Nech si nad ním, čo rozprávaš. Už veľa kilov, Grinde. Pekne. Aha, kokot. Poď ja. Som nič hovoril a už som na Ačku. Do piče, CT. Emilio, CT. Short vypo. Nice. A to ako, prečo takto sa to udialo? Na pice smoke, hlavu. Na mňa. Na ňo. Chcel som ísť pre tú bombu, vieš, len Grinder je v piči, či kto to je? Počkaj si ho. Vieš to? Asi ho počkám. Á, vytrením. Koko, nice. Ne, som kokot. To ne. Doktor. GG. Tu máš tú sračku, si to daj. Počkaj, ty si nazval Galil sračkou? Čo je to tvoja obľúbená zbraň? Však dobre, ale chápeš, že to dáš vantap a žije. Žije. Vantap. Jo, vantapi. Zemkovom dáš tiež vantap a žije. Minút schody. Smokujem schody. Midrašuje, má AKčko, je na tej spame. Ide náspäť. Ešte jeden tam je na tej spame. Ty si flashol? Hej. To je spam. Krása. Nemusíme ani komunikovať. Easy. Prečo tie opicu stále rašujú mid? Oni dvaja rašili mid. Tak vieb. Veď som dal jedného, druhý ma prekvapil, už ho záložil. Aha, Bono, hej? 3 killy, hej? Tyko... Smoknem si. Keď vystrelíš, tak zoomni toho na CT, potom to smoknem. Nič. To bol za flash. Schody. Do! Myslel som na ten koľko dá na schody. On je bosnutý na šorte, sú dvaja na šorte. Dvaja, hore. Ledrum jeden. Ježiš, nestojí to. Á, som bol sám, tam bojoval sám proti nikomu. Málo ma, kine. Takto? Prečo si týto posledný? Exit vragy. Koko, nemohol o sekundu neskôr, o sekundu vyjebanú, nech ujebem toho schodára. To nie je o to, že ja už som posledný na živé, len vy zomrite tam aj za 15 sekúnd kola. To jak, však smoky, fleše, však to dlhšie trvá, kým to vyhádzeš do piče. Kurva! Máme také veci. To aj nemôžu budú robiť, to mi nie. Smokol som ich. Grinder, čím skážeš, aký tlačítkom? Tečkom. Altom? No tak už to chápem. Jebe, to zdále. predátor. Poďte naspäť. Už viem ísť stále, chápeš? Detský vypal už, chápeš? Pojebán. Urob fake na B, urob fake na B. Ja plantím A. Nepletíš A. Počkaj. Pono, zob. A však oni hľadia na schodoch a bude. Mám piči na schodoch. Mohne ti to, vydrž. Mám jeden flash. Chod, Bono ty kokot, skurve, nepotíre tam. Jebány, čup tam, neviem. Čo bolo? Nemec, silár Nemec, pojebány. Flashne máčko, brej flashne máčko. Ty tam čupíš ty kokot, keď sa strieľam v čete. Ježišmaria, tam vidíte mu piču. Dement. Pizza. On si vždycky musí niekoho nájsť. A ja ho môžem jebať. Ja ťa môžem jebať, keď ti vám bušuj palác, ty kokole, tam čupíš. Nechaj ma strieľať. Branded povie. 4-4, pripomienka, 4-4. Zo 4-0, ty kokoči, 4-2. 64-3 som mu dal. Bob, fajn, poď vysmokovať Ačko, môžeme vysmokovať Ačko. Ja smokujem CT, niekto schodí, niekto džunglu a musíme to prebehnúť. Bude schody, Bono? Ja idem cez dom. Ja už ďalšiu s Bonom nejdem. A dovie schody, dovie schody. Ja viem schody, aj CT, aj všetko. Ja viem všetko, no. Takže schodí džunglu, ja schody ty džunglu, hej? Nie, poď sem to s bombou, Grinder! Okamžite poď späť. Je tu smoke. 30 hádžeme, hej? 30, no, smokni džunglu. Ja schody, niekto CT. Poď normálne naraz. Flešem raz hora, alebo neflešem. Poď na dome, na dome. Poďte. Do smokov CT. O, to sú opice. Fakt ma dal do smoku? Aj teba? A mňa? Dobre. Ja som ho flešol, si predstavu ešte. A mňa jebali, oni dali krok do smoku v tomto. Grinder, ak to koláčeš, tak ti giftím 100 subs. No už len dvoch, poď. Poďte do piči, fakt, oni sú traja na CT, vážne. Ja som dal hlavu, kápeš, nemáte damage. Jeden lepší než druhý, ty kokot. Nemáte damage. Nemáte damage, to je kokot. Ja som mu dal hlavu, chápeš. Dobre, že nám dvoch do smoku, ty kokot, nejaký kondrup. Jele si vravel, že to boti, alebo trojka ich ťahá, nejaký. 8 fragov je ako ťahanie, tebe jebe. Čo má 8-4, nemá smrti vôbec. Smokni niekto. Bona je postup, tá opica, chápeš? No ale normálne na tú pravú áčku. Nemám smok, čo si chodí. Ja ti smoknem mid. Smokujem mid. Flešnem Ačko a pôjdem do palácu. Nevidím. Napravo v okne, ale chodí do piči. A hit dostal. Počujem sa pozerať do pobedu. Short vychádzal. Oni sú traja na mide, traja sú na mide. Zoberš bombu, môžeš ísť späť? Nie. Môžem to rýchlo prejebať. Takto sa drží mid, ty kokot. Tomu stačí do tela zlato. Zober tú bombu, ak môžem stiahniť to, prosím ťa. Nie. Upol tam, že? Aj. Špína vec. Máš tam zbraň? Je tam zbraň niekde. Idem pred B pomaly, hej? Máme minútu. Skúsam ešte smognúť alebo flashnúť rolo. Poľa tu už nebude. Láva. Koľko ty koľko? Čo mu jebe? Chod na šart. Plantnem ti na šart. Nie, ja sa schovám do site. Plantem defal teda. Je tu market. Vere. Možno už vyšiel žolo. Môže ísť okno. Nedržím okno. Dobre to máš. A ide. Vere vyšiel. Nice. Dobre to vypo. Viacej fragov než mi dokopy. Koro. Bono, ty máš poslednú hru. Koro! Úderná jednotka na čele. Bono, nejdem už. Nechcem revolver. On je bodka, pech, on sa nechá nožikom zabiť na tréne. Čo si beráme, ty si blázen. To nech ďalčie iného, ten aspoň ako tak zahra. Má 10, tam ide 10. No nemá 10. Okno je. Je tam napravo okne stále. Niečo je short? Ja on je napravo okne, ja som jebrý. Ja som ťa počul a pritom som úplne ignoroval. Zabite. Ja on je mŕtvý? Áno. 3v1 pome. Malá lavička. Trenky boba, kým toho zapre hávla, ďakujem ti, čau. Poďme na to. Za zetka sme lepšie. To vyskočí. Kedy nemá. Kde je tá modrá šťava? Pekne. Biele majú Pokémonov, ale piču fakt. Ja som ťa počul, ja som to neregistroval. No ja som ťa počul, že akože napravil som to, úplne som to vnímal, ale úplne som nedával pozor proste, koľko to je. Á, keby si bol v škole. No, presne ako v škole. Počuješ tú kurvu mleť o píčovinách nudných, ale nepamätáš si z nich nič. Žoho bustovo, ne? Koho? Si bustovo žoho na dole opäť. Na schodok je, na schodok je. Majú digle. Mŕtvy na schodoch. Short vyťahol. Short vypadá. Môže plentu na Ačku? Idem pre bombu. Ja idem po ňu. Zoberi ho pod nájak, môžeš. Flashe mi CT, pušni CT, prosím ťa. Flashujem ho. Short bolo výpo, pozor. Ušuť CT chytro. Smokni mi stairs. Nie, neboj ma nič také. Môžem flashnúť džunglu? Rob čo chceš. Flashujem džunglu. Klíma, klíma. No. Nie v džungli? To ti jebe. CT už nablízko. Táňo. Prečo sa nerobíš toto? Prečo, ak som mal 12 HP. A CT a short. Bašuje. Nevidím. CT a short. Ticho? Môže sajte. Ticket. Dáte burika. Ticho. To je ona. Výpol schody. Kde? To nestíham. Nestíhaš. Ja ti zazumoval. Požiadam ticket? Nemal som tu ticket, hento? Je tu ticket, či nie je hento? Peti, čau, sej za bezácov, ďakujem. Ahojky, Restl, RESTT2. Sekunda. Peti, sej za bezácov, ďakujem ti. Ty kokot. Vidíš, jeden je schody. A jedného máš tuto dole. Alebo. Je pod barákom asi, pod barákom. Alebo nie. Nie priamo pod barákom, ale... Voice. Myško. Short minus. Držím džunglu. Držíš ešte v side niekde. Na schodoch má 10, došli mi na boje. Na schodoch? Na schodoch má 10. Strelaj tam, Erika, strelaj tam. Hodečko. Je tam na schodoch. Ja vám flashnem, ja vám flashnem. Tam smoke je. To prečo ho nehytlo, ale ty to... Ja nevidím ani piču. Ja hovorím, že je v tom smoke. Dobrý flash. Nič nepočujem, nič. Džungla. Možno pôjde CT. Koľko má? No, že lábe? Hej, bol na bečku ten event. Nemá defusky rest. Sejvuje. Uteká na mid, zabij ho, dozad. Ja ho jebem. Ja som brachný. Ty ho chceš jebať? Ale utekaj, lebo rachneš. Rachneš. Rachol. Ten blázen bol na Ačku, jak som plentol na Ačku a ušiel na B. Vysvedl mi, aký je to kokot. Nemám, čo je to kokot. 22 kg rest. Vám, že aj zajtra tak budeš dávať. No jasné, to zajtra uvidíš. Keď namyslený chápeš, ego up. Tebe jebe, že to bolo akože... Keď povieš, že to myslíš vážne a nemyslíš to vážne, jak to povie? Ironia, satíra. Hej. To som myslel. Bono, možno tam hodím Molly? Ty kokos, očkaj. Ale mi pomôž na tom, ide týždňu. Nedá sa. Je tam, no. 10 HP v okne. Zase... Píče, je tam výpoch, utekaj. Zasa je to má, voláte, pri aute bol. Dám dva. Short, short, short. Short je, to píče. Short je napravo. Nice. Dead short. Ačkej, čísi, chalani. Džungla, džungla musí vyjúť. Ježiš, je! Ježiš, jak som sa zmokol. Som sa dostral skoro. Poď ja, poď ja, poď ja. Zoberte bombu. Nemám. Je bomba. Aha. Poďme tady. Vyhodená. Odkiaľ ma zabil? Idem B. Odkiaľ? Neviem, neviem, vôbec. Vôbec to tuším, kde bol. Čím on zoomuje C-čkom sa mi zdá Grinder. Ten turnaj zajtra začína o 18. Na medzerníku má CTRL, že crouchneš a na pravom tlačítku má shiftovanie. Nádhera. Pekne, Jolko. To sa bojá, že by som ti... To nejtom sabí, ale... Ešte som ostal ticho. Pekne, Žolo. Po niekto ťahá, tí dvaja. Máš som bot na míra. Zde engine kombikom jednu hru? To neexistuje, si blázen. Taž píčo, ty máš 6. Rašuje mid. Piči. Kde bol tento zase? Má zase výpol ten demet. Odkiaľ majú sferu peniaze, neviem. Kde bol ten rele? Či rally? Podles. Výpol. Výpol v okne. Nám ide okno. Okno. To je tvoje, teraz ty máš šancu zažiariť. Jasné. Clutch or kick. Clutch or kick. Prvý ma jebne. Čas. To pak to bol na close a... A kde bol ten kokoda, prečo ťa nepýtal? Neviem prečo, neviem, ja si hovorím, že som tam budel ten flash na to Ačko, že to bude jasné a ani... Aho, by vaja tu boli tí blázni. William, ja tvoj giftnutý sám, ďakujem. Peter, čau. Co říkáš, na nové many jezdili? Nevidel som ešte žiadne. Ešte som nevidel. No. Poďme hrať. Dobre, čo ja budem držať ako... Neviem, čo mám držať. Bčko? Idem na short na Bčku. Dobre, držím barak. Choďte dvaja a... Len tiči idú potom. Idú potali. B, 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 B. To šikma, ty si jakú škvíru vyjebal. Znáte B? Nice. Choďte na B, nepomôcť. sme. Čaďo, nice, ty brain dead. Ačko, plen. Ja som ich vybrenil, ja som bombu nevidel. Pekne, Grinder, krása. Zostal na Ačko, lebo som ju stefek. To by som nečakal od teba. Čo ti, ale vidíš, aké hlavy dal? Dal si ten. Ja by to povedal rovno, že to je fake. Šaňo, šaňo. Čo to mám za gumy juice toto? Už máš stol, kreatín, Cčko a kvorčík. Zas Bčko idol. Bčko idol. Pekne. Pekne, pekne. Šiak. Uuu, si ma zachránil, ty blázen. Easy. Ako by ma došli náboj inač. Myšlo, ty si normálne zabijak, ty kokot. Úplným vrah, ty kokot. Nie si posnutá štvorka, ty si underrated. Legit som 5-ka. Čistokrvná 5-ka som. Ty si tak 8-ka, lebo reálna. Reálna 8-ka? No reálna 8-ka si je. A Bono je posnutá 5-ka, boosted 5-ka. To ja som 5-ka. Ale boosted. Ale posnutá. Aha. Čo to je mid? Nič mid. Poď do podlezu. Rampa. Všetci rampa. Pomoc! Štyria. Jeden paláci asi. Erika, malý eko. Keď má málo zlata. Dobre, famás, Erika, famás. Ticho buď. Už ti ho ujebal, bo ono je to retardskal. Boželo mi zobral. Dome má málo! Paláci. Pušuj, Bono, paláci je last. Petuješ? Taký last. Teraz je zadot. Petuješ, Bono? Nemali ich tam. A mu jednu skutečně dám, který behne. Nie? Budeš zakúvať na obesko, či dívaj sa na tú hlavu. Môžeš byť japy, pozor. Nebo som tam moli. Pit. Chýba mi tam zinok, nemám práškový, mám tabletový zinok. Takže mám všetko, čo potrebujem. Nevládzu. LS... Nice, žiadvoj gimnuli sa pre Axelusa, díkes. No ty to neraj to cez skúšť. Poď daj, Jodorskov online, alebo Rodolf Drink online. To ešte funguje? Alebo Terrarium. Zladzi, prečo ma blokuješ? A mne potrebuješ AIM. Ani mozog. Paláci jeden. Joj. Oni sú pred rampou typom, alebo pred Bčkom, nikde inde nemôžu byť. Hej. Pred rampou. Ty si na to prišiel. Ideš na žolo? Pred rampou nie sú. Je pred rampou. Jačko. Bčko čisté. Majú 10, 3 rampa, 4 rampa, 10 má jeden. Volku oranžový, volku oranžový. Bomba drop? Ešte jeden Erika side. Volku, Bono. Je tam. Bravo. Bono, daj ho! Dobrá, Bono. Tam je na ninjový. To kde? To kde bol? Napravo tam. V rohu je volakom. Aže ticho buď. Nebudem hneď donesť strieľ, keď neviem o ďalších. Daj ho! Piči. On vie, že on by pustil fúra. Rybáciu, hej, dávam. Aby to držal až do konca. Rybinu dávam. Ešte musím ísť aj jedno, chlapci. Žel, môžeme potom skúsiť, je nová Battle Royale hra. Vampíry nejaký. Ja viem, vampír, bat, či bat, nejako také vampír. Došiel? A to ešte nevyšlo, že ho? Dneska to vyšlo. Dneska? A koľko to stojí? Neviem, musíme pozrieť. Halo, ty to nekúkaš? Môžeme stiahnuť, zahráme to. Už ti asi šok. Poviem, aké to je najprv. Aj, spekne. Ja to takto si s tým vyjebal. Battle Royale s vampírmi. Ešte mi. Páme je to nejaká sračka, niečo ako toto, čo sme hrali vtedy tú hru, vieš? Nice. Ešte podles. Či? To je podles? Podles sa mi zdá. Hej. To čo je? Zostan na B. Iba zostan v sajte a schovaj sa. A ja idem sa schovať. Schovaj sa. Jaký taktik? Leader. Ide. Konektor. Ňoch. Nevie o ňom ešte, nevie. Mohli ísť aj do kina. Bože, Šaňo, tento movement. Šaňo, ty si nepovedal, že ide Ačko? Môže sa. Aha. Dobre. Bude jungli niekde, vidíš to. On bude našu taktiku, bude Bčko i palác. Na B. Pozaj, Bčko. Nie, Bčko. Ja to říkal. Ja to říkal, Batmane! Dolítal z Batmane. Mám výpad na ten byt. Kedy dobude nového vraha? Neviem, kedy dáme. Máme tie batonová hry teraz do piče, potrebujem to spraviť, ktorý vyhry dá jeden stream, vieš? Už nech je po dnešku a po zajtrajšku, nech sa môžeme venovať týmto jebičkám, ktoré ma bavia. Nádherný večer ti prajem, tatínko Rest. Kámošku, ja tebe prajem nádherný večer, ďakujem. Nepočujem nič v tom hauze. Podles, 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 Žolo. Ja som podles. Podraj mi. Tam môj dupol, v tom bečkom hauze. Nám ideš. Bečko je čisté. Kokótik. Pozor, je konektor. Zistil som. Ten T-spam, T-spam. Ajajaj. Top mid bolo vypojené, bolo či to mali? Top mid. Under. Under je? Under. On dostal hlavu, kokot. Ja som čo som spravil. Pochybovať, či kde sme? A na čolády z 38 mesiacov rýsa, ďakujem ti, čau. 38 mesiacikov, skoro bude tých 40 ako tvoj vek kappa RSTD. Tak ty si haký kokot. Pekne 49 starec. Dobre to je? Mišo. Čo? Tá vampírska batúra, dobre to je? Neviem, nehral som to ešte vôbec. Ale ty si to videl aspoň? Nevidel, ani to nevidel. Smogol ti to, nie? Ja. Ja, Ačko, Ačko, Ačko. Ačko, všetci smokujú. Natrenované. Do piči ako. Boj, ešte jednu. Dnes moja mama tvojej, myslel by som sa naďabiš ešte raz, tvojej sestre, brat, tvoj osobne vedúčia, díkaj. Oni som potiri. Serus restos amigos. Čiže ja si každý deň prezliekam slipy skoro ve noci. Skoro? Počkaj, jak skoro? Že skoro? Čo skoro? Nechápem. Že každý deň si skoro prezliekam slipy. Čo je top 10 000 na Slovensku? Na starého kokota po 2 hrách pohoda, či? Tak si ich musím vymeniť. A kde si ju neumieš?